Dobrý deň, vy ste vydavateľstvo Bublina? Ja som Kiki a keď budem veľká, chcela by som pre vás vydať knižku. Vydavateľstvo Bublina vydáva svoj prvý knižný titul a vy môžete byť pri tom. Príbehy o Duške a Luške písala herečka, spisovateľka, humoristka a kamarátka Kristýna Tormová pre časopis Bublina a teraz konečne vychádzajú knižne. Sú doplnené o krásne ilustrácie, zaujímavé otázky na zamyslenie a diskusiu pre malých aj veľkých čitateľov. Rozprávky sú plné humoru, lásky, hádok, objatí, ale aj občasných prdov a šušňov hlavných hrdiniek. Dočítate sa napríklad o čare Vianoc, o Moričku, o naozajstnej kráľovnej tme, o záchranárskom týme, o čarovnej reči Rudolfíny, o vône domova, o sadku nebezpečenstve, o záhadnej minke, o dušičkách, o knižkom postraní, o dobrých hviezdach a o ďalších dobrodružstvách slávneho sesterského duha. Vydanie prvej knižky pre malé vydavateľstvo nie je najjednoduchšie a preto sa obraciame na vás. Odmenou za váš príspevok vám bude špeciálna edícia s bonusovou minikniškou s radami pre rodičov od samotnej autorky. Alebo si môžete vybrať rôzne iné zaujímavé odmeny z dielne časopisu Bublina. Predplaťte si knižku o Duške a Luške. Okrem toho, že dostanete špeciálny bonus, pomôžete vydavateľstvu Bublina zvýšiť náklad, aby sa knižka dostala k čo najviac čitateľom. Ďakujem.